Náš známy režisér, herec a scénograf Miroslav Benka v týchto dňoch intenzívne pracuje na svojom novom projekte ďakujúc Ministerstvu pre kultúru Republiky Srbsko. O čo presne ide a ako prišiel na ideju, Miroslav Benka povedal. Na základe starodávnych fotografií som prišiel na ideju vytvoriť tento projekt. Proste týka sa o fotografie megapanely, 70 až 1 meter, 70 cm 1 meter. Chcel som zväčšniť obyčaje nášho ľudu, nášho národu tu na Vojvodine, aby sa zachovali tieto kroje, ktoré máte veľmi pekné, obyčaje. A každá fotografia bude predstavovať jeden mesiac. Napríklad január, február, december a pre každú fotografiu, ako aj vidíte tu v úzadí, týka sa mája, stávanie mája, zúdanie mája a tak ďalej, je to obyčaj slovenský, ktorého môžeme stretnúť aj na Slovensku, aj tu na Vojvodine a bolo by mi ľúto, aby sa to nestalo, aby sme to na voľaký spôsob nezväčšnili. Divadelnými predstaveniami, ako čo sú napríklad SOS, Zachovajte naše duše, Mäkké sny, Chlieb a hry, Namaľované inovaťou, režisér Benka získal mnoho odmien nielen na našom prostredí, ale aj na festivaloch v Rakúsku, Egypte, Fínsku, Iráne, Rumúnsku a na Slovensku. Okrem divadelných predstavení, rádiodrám, televíznych relácií pôsobil v profesionálnych a ochotníckych divadlách v našom prostredí. Najviac sa venoval a pracoval s ochotníckym divadlom VHV Stará Pazova. S týmito ochotníkmi zožal najviac úspechov a medzi ostatnými aj oni pracovali na tomto projekte. Na tomto projekte sa zúčastnili moji starí priatelia, folkloristi z folklorného súboru Klasy, zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Rodina Janka Čmelíka zo Starej Pazove, moji divadelníci, s ktorými som spolupracoval na Pohybovom divadle a na klasickom konvenčnom divadle. A priatelia, ktorí v svojom čase ešte hrali, ktorí nehrali u mňa, ako napríklad pani Takáčová. Spomenul som si aj na najstaršie generácie, ale samozrejme na tie najmladšie generácie, ktoré prichádzajú a pokúsil som sa nejak, aby sme tieto naše spomienky na tradíciu, pre každý mesiac nejak, ako by som povedal, zachovali na týchto fotografiách, ktoré budú v veľkých dimenziách. Nakrúcanie tohto príspevku sa konalo na prekrásnej lokácii pri Dunaji a tentoraz sa fotografovala téma zhúdanie mája. Je to tradičné vítanie jary, pomaly zvyk Slovákov z tohto prostredia. Opýtali sme sa režiséra Benku, kedy bude dokončený tento projekt. Záverečne mám 30. septembra zakončiť, nazdávam sa oberačkou pre september. Už sme nejaké fotografie zhotovili. Fotografie pre mesiac máj, pre mesiac jún, pre mesiac júl, august, tie sme robili minulý rok. Tak uvidíme to, čo je najlepšie, proste si vyskúšame, dáme to urobiť a to, čo bude najlepšie, vystavíme. Obrazy budú vystavené najprv v galérii Strediska pre kultúru v Starej Pazove a Múzeu súčasného umenia v Novom Sade. Výstava bude pokračovať v Budapešti a v Prahe a režisér Benka pracuje na tom, aby výstava zavítala aj do Melbourneu, Sydneyu a Toronta medzi našich krajanov.